Brlo ti tam kopalo nejak zviera. Hrabalo, nie kopalo. Sem by som rád spustil kameru. Uvidíme, či sa to bude dať. Blízko tam nechcem ísť, lebo tam sa šmíka. Je to tu plické. Tu sa šmíkne, ma som dole. Tu je taký vchod, taká úžlabina. Ale je to všetko pod snihom, takže človek nevie, kde stúpa. Pokúšam sa navariť čaj. Aj. No. Teoreticky toto by malo byť posledné, čo som dneska chcel prejsť. Ešte pozriem do map. Či mi niečo nevypadlo. Nerad by som, aby mi niečo vypadlo.